Nachádzame sa v Grand Hoteli Starý Smokovec, konkrétne v izbe číslo 310. Práve táto hotelová izba nesie od dnešného dňa meno jediného slovenského kozmonauta Ivana Belu. Pán Bela, aký je to pocit prísť do hotela a povedať, poprosím si svoju izbu? Keď to bolo také jednoduché, tak by to bolo super, ale nie, vážne. Som rád, že som sa zaradil do tej plejady tých známych osobností, ktorých tu miestnosti sú pomenované. Je to pre mňa čest. Dúfam, že ľudia, ktorí tu budú teda tráviť čas, im to spríjemní ten čas, ktorý tu strávia a že sa sem budú radi vracať. Tak sú tu dva hrnčeky s mojím obrázkom v skafandri, ktoré boli fotené tesne pred samotným letom, čiže som tam ešte mladý a krásny, a potom je tam taká plaketa s emblémom vesmírnej misie, ktorá niesla názov Štefánik po našej významnej osobnosti, pretože tá misia zosobňovala v podstate všetko, čo zosobňovala aj osoba Milana Rastislava Štefánika. Prvoradou úlohou, respektíve takým cieľom tej misie bola diplomatická misia, ktorej cieľom bolo ukázať svetu, že niekde v srdci Európy vznikla nová krajinka, ktorá i napriek svojej malej rozlohe, malému počtu obyvateľov a veľmi krátkej histórii samostatného fungovania je na dostatočne vysokej úrovni, či vzdelanostnej, technickej, vedeckej, ekonomickej, že je schopná vyslať svojho človeka do vesmíru a zaradiť sa tak do tej neveľkej rodiny štátov, ktoré svojho človeka vo vesmíre mali. Je to krásne prostredie, vôbec necítiť, že ten hotel má 120 rokov, zariadenie je veľmi príjemné, komfortné, veľmi praktické, čo sa týka stravy, prostredia na vysokej úrovni, takže ja som maximálne spokojný a som rád, že som mal možnosť tu zavítať. Tak spať by sa dalo jednoducho, keď skončí človek prácu, len zavrie oči a voľne pohodený tam v priestore visí, ale aby tam nepoletoval a nenarážal hlavou do tých prístrojov, zariadení a tak ďalej, tak každý kozmonaut má vlastne svoje spacie vrece, ktoré si priviaže niekde, to je jedno na strop, na podlahu, na stenu, tam neexistuje hore hlavou, dole hlavou, aby mal trošku súkromie, aby mal trošku kľud, aby nezavadzal ostatným, len si vlezie do toho spacáku a maximálne sa uvoľní. Tie madrace, ktoré sú tu, sú veľmi podobné, takže človek sa cíti veľmi komfortne. Jediný rozdiel je v tom, že tam nie je gravitácia. To znamená, že u niekoho to môže evokovať pocit, ako by neustále padal, pretože sme navyknutí, že keď si sadneme, láhneme, cítime pod sebou pevnú zem, tvrdú podložku, kdežto tam človek voľne sa znáša v priestore a keď zavrie oči, tak a necíti tú pevnú podlahu pod sebou alebo pevnú podložku, no tak u niekoho to môže evokovať pocity neustáleho padania, ale ináč ten spánok je tam veľmi komfortný, človek si maximálne oddychne, nehrozí, že sa zobudí so zaležaným krkom alebo strpnutou rukou alebo nohou, to telo sa absolútne uvoľní, to telo si nájde svoju vlastnú polohu, ktorá je pre neho najideálnejšia, podľa toho, kto ako má posťahované šlachy, no a tam v podstate stačí len vypnúť a to telo aj fyzicky, aj psychicky relaxuje veľmi rýchlo. Ako som už spomenul, vôbec nevyzerá na to, že by to bola nejaká 120-ročná starenka, je vo veľmi dobrej kondícii a želám mu ďalšie, nie 120 rokov, ale ďalšie storočia, aby to fungoval, aby robilo ľudí šťastným, aby mali kde zrelaxovať. Tu priamo na úpetí našich najkrajších hôr. Pevne verím, že bude plniť svoju funkciu dlhodobo a že budú všetci hostia rovnako spokojní, ako som bol ja.